Vítejte u dalšího dílu Valašské besedy. Mým dnešním hostem je Miloš Brunaj, rodák ze Slovenska, ale nyní žijící v Ratiboři. A je to modelář a sběratel modelů autíček. Ahoj Miloši. Ahoj, dobrý den, děkujeme za pozvání. My jsme moc rádi, že jsi dneska za námi přišel do Valašské besedy. Já jsem řekla, že jsi modelář a sběratel modelů autíček. Určitě si toho ještě mnohem víc, ale právě ty autíčka, to je to, o čem bych dneska si s tebou chtěla povídat. Jak jsi se dostal k tomu, že sbíráš modely autíček? Tak asi ako každý začal som s tým už v podstate v tých detských rokoch. Niekedy asi v 8 rokov som začal s lietadielkami, potom som postupne prešiel na auta. V 12 rokoch sa mi podarilo vyhrať nejaké súťaže. Myslím, že tam bolo dokonca nejaké celoštátne kolo, kde som staval modely pre autodráhy, pretože mňa nikdy nebavilo postaviť niečo len tak statické, ale chcel som, aby to proste bolo aj nejako funkčné. No potom samozrejme prišla tá puberta, potom ďalšie záležitosti, ako boli motorky, auta a človek od toho odišiel na chvíľočku a neskôr som sa potom k tomu zase vrátil. Takže to boli také začiatky. A kolik teďka tvoje sbírka čítá modelů a vůbec na jaké typy modelů se ty specializuješ? No, takže presný počet kusov ti nepoviem, pretože sa rozširuje každý týždeň. Každý týždeň sa mi podarí nejaký nový kúsok dostať do zbierky. Ale momentálne asi s tým, čo je aj v depozite, je to cca 1500 kusov, pretože nie všetko je vystavené na výstave. Niečo ešte čaká na svoju premiéru, takže to je zatiaľ v depozite. No a primárne zameranie boli vlastne auta, vývoj vôbec československého automobilizmu. Čiže osobné auta, nákladné auta, autobusy, motorky. A chcel som tak zmapovať vlastne v tých modeloch všetko, čo sme od 48. po 89. vyrábali, vydávali na našich cestách. Neskôr k tomu zašli pribúdať už trebárs takéto veľké modely, pretože je to veľmi také príjemné oživenie tej zbierky a z toho modelárskeho hľadiska je to veľmi zábavné, keď to človek strávi hodiny a hodiny pri tom a stáva to a niečomu nejde a musí to niekoľkokrát opravovať. Takže tá zbierka sa stále rozširuje a není to už teda len vyslovené to Československo, teraz doplňame aj vojenskú techniku, policajnú techniku, takže stále zväčšujem. Máš tam nějakého svojho miláčka, nějaké auto, které máš jako fakt úplně nejradši, nebo nějaký model? Samozrejme, a je to zrovna model môjho auta, prvého vlastného, ktoré som mal, keď som mal 19 rokov. Ktoré potom takže taková nostalgia. Áno, nostalgia. Auto samozrejme potom išlo preč, ale po 30 rokoch sa podarili nájsť jeho fotky. Takže podľa tých fotiek sa znovu postavila jeho replika. Sice v malom meritku, ale replika toho istého auta, ktoré som mal. A co to je za auto? Je to Škoda 110 R, ale úprava replika na Škoda 130 RS. A jakou měla barvu? Víš, já jsem jenom žena. My to spíš podle těch barev tu najkrajšiu, ako môžeš, to je červená. Červená, tak to muselo být parádní. A když už si zmínil ten model, který tady máme na stole, co to je za model? Tak je to model zo seriálu, z kultového seriálu s Davidom Hasselhoffom Knight Rider, ktorý som konkrétne tento model som dostával včera, aby som mohol na to natáčanie doniesť. Takže úplne čerstvá práca. Áno, čerstvá práca. Je to vlastne americký Pontiac, trošku upravený filmármi pre to filmovanie, takže je to vidieť aj na tom interiéri, že je to upravené vlastne pre ten film. V poslednej dobe sa mi dosť darí zháňať tieto filmové legendy a zaraďovať ich do zbierky. Našťastie tie firmy, ktoré to vyrábajú, takže pustili sa aj oni touto cestou tých filmových legend, že ich vyrábajú ako stavebnice. Potom to no to my jsme si právě povídali ještě, když už si přišel, že vlastně tobě to chodí v zásilkách a ty to stavíš postupně, si jsem tomu dobře rozuměla. No postupne nie, niektorí modelári stavajú postupne, ale a ty tým, ja si tu počkám, až keď je tá stavebnica kompletná, Chápu. pretože v súčasnosti mám rozpracovaných asi 10 modelov a vieš si predstaviť, aká by to musela byť miestnosť, aby som mal rozložených 10 modelov a pracoval na nich a časovo je to 2 až 3 roky, kým to vlastne dáš celé dohromady. Takže není možné to mať rozložené všetko. Takže čaká to na svoj čas v krabici a keď príde posledný diel, vtedy sa pustím do stavby. A Miloši, já to teda musím říct, ty k tomu máš hodinky, protože tenhle ten model ve skutečnosti taky byl ovládaný hodinkama. Ukaž nám je, prosím tě, na kameru. Ano. A přátelé, to i funguje. Můžeš udělat nějakou frajeřinku? Tak to mně připadá neskutečné, přátelé.
A je to taká kultová blbinka, no. Ale perfektní. A ty hodinky přišly taky v té zásilce? Nebo? Áno, tie boli, ale takisto ich človek musel poskladať. Neboli z jedného dielu, tiež som ich musel poskladať a oživiť, áno. Tak to je parádní. Takže ty nejenom, že sbíráš prostě ty autíčka, ale vlastně věnuješ se i té modelařině, sám si ty modely stavíš, ale možná ne všechny, že? To bys asi nezvládl totiž postavit 1500 různých modelů. Tak jak jinak získáváš autíčka? Modely do zbierky zaraďujem tak, že vlastne buď niečo konkrétne si objednám u výrobcu, alebo to hľadám na rôznych aukciách, burzách, alebo potom varianta, že niektoré modely, ktoré potrebujem do zbierky, aby som vlastne zaplnil celú tú nejakú radu modelovú, čo sa vyrábala, tak podľa fotografií mi ich kamarádi modelári niektorí stavajú, lebo skutočne ja nemám toľko času, aby som sa ešte tomuto venoval, takže rozprestieram tú prácu aj medzi ostatných kamarádov, ktorí to vlastne postavia a doplníme to potom do sbírky. A tak já se nebojím říct, že tvoje sbírka je asi jedna z největších možná v Evropě, protože 1500 autíček, nebo nejenom autíček, ale modelů, teď to je obrovské číslo. Tak nebudem tvrdiť, že je najväčšia, myslím, lebo aby som zase neurazil niektorých zberateľov, ale myslím si, že patrí k jednej z najväčších a najkomplexnejších, čo sa týka vývoju československých aut. Jo. Možno sa dostaneme k situácii, že bude najväčšia, pretože ozvalo sa mi už niekoľko kamarádov modelárov, ktorí by takisto chceli prezentovať svoju prácu a chceli by zaradiť svoje modely do mojej expozície. Tak je možné, že potom sa k tomu najväčšiemu číslu dostaneme. Tak já budu držet palce, ale když jsme u té expozice, tak já vlastně doplním, že to by se podařila krásná věc, že ta tvoje sbírka je vystavená. Je vystavená na zámku v Brabanticích u Nového Jičína, vždycky o víkendech od 14 hodin se tam můžou přijít lidé podívat. Jak to tak vzniklo, že se to podařilo, že to někde můžeš vystavit, tu svoji krásnou sbírku? No, vzniklo to vlastne tak, že tým, že 20 rokov som tie auta mal doma, na firme a zabralo to už neskutočné veľké množstvo teda priestoru, tak hľadal som asi 2 roky nejakú možnosť, kde by som toto mohol prezentovať. Samozrejme je v tejto dobe získať nejaké väčšie priestory za nejakú rozumnú cenu alebo za nejakú spoluprácu veľmi problematické, takže preto to trvalo až 2 roky. Nakoniec som sa cez svojich známych, cez taký odkaz dostal do Brabantíc, kde som sa stretol s pánom starostom a vlastne so zámeckým spolkom, ktorým sa musím poďakovať za to, že boli prístupní tejto mojej myšlienke a myslím si, že vytvorili sme tam veľmi krásnu expozíciu, na ktorej stále pracujeme a myslím si, že... A je zájem? Chodí lidi se dívat? Áno, je. Na stránkach zámku sú zverejnené aj termíny komentovaných prehliadok. Keď tam bývam ja, robím prehliadky. Záujem je dosť veľký a hlavne v dni, keď trvárs je tam aj nejaká obecná akcia, tak dá sa povedať, že sa nezastavím pri tých prehliadkách a myslím si, že tých návštevníkov je veľmi veľa a to nás vlastne poháňa k tomu, aby sme tú zbierku zase rozšírili a pridali tam zase niečo nové, trebárs aj pre tie mladšie ročníky, preto moje ďalšie aktivity tam už budú smerovať k tomu, že ideme vytvárať trebárs tú filmovú zbierku, kde trebárs nájdú tie mladšie ročníky, bude tam unikátna zbierka 130 modelov všetkých aut, ktoré boli použité vo filmovej sérii Rýchlo a zbesilo. Opravdu? Ano. A ty je máš ve svojí sbírce, ano, protože ano. to je opravdu 150 aut, říkáš? 130. 130. Áno, sú zatiaľ v depozite, čakajú na svoju premiéru. Takže to jsou teďka tvoje plány do budoucna, že vlastně tu stálou expozici v Brabanticích ještě rozšiřuješ o tohleto. A kdy to bude? Ak sa všetko dobre podarí, tak malo by to byť v dubnu 26 už otvorené pre verejnosť. Takže teraz máme poslednú komentovanú prohlídku budúci víkend a na zimu zavreme a musíme sa pripraviť na ďalšiu sezónu, takže nejaká úprava priestorov, elektrika a podobné veci, zabezpečovačka, kamery a nachystanie hlavne teda tých vitrín výstavných, čo je celkom dosť náročné aj časovo, finančne, tak aj na tú prácu. Našťastie kamarádi z motorkárskeho klubu mi vždycky pri tom pomáhajú, pretože toto na jedného je to fakt moc.
Já jsem viděla fotky z té stále expozice, musím říct, že to vypadá parádně, je to opravdu i krásně udělané, i ty vitriny jsou moc hezké, autíčka jsou tam nádherně, nebo nejenom autíčka vystavené, nebo modely, že asi bych měla říkat, ať jsem úplně přesná, takže to je možná pozvánka i pro vás, že pokud byste chtěli na toho se podívat, tak můžete, anebo si počkat teda na příští rok, kdy to bude ještě rozšířené o tu filmovou expozici nebo o ty autíčka z těch filmů, o ty modely. Jedna zo sekcií bude filmová, ale samozrejme pridáme tam ešte aj policajnú expozíciu a potom tam bude ešte aj vojenská technika. Takže rozširovať je stále čo. Tak to zní parádně, Miloši, a můžu se tě ještě na závěr zeptat, jestli stíháš ještě i nějaké jiné koníčky než modelářství? Tak, je to jeden z tých najväčších, ale samozrejme potom tam máš ďalšia záležitosť, že som členom motorkárskeho klubu, takže motorky. A takisto patrím k partii nadšencov, ktorí potápame, takže jazdíme po svete, chodíme na zaujímavé lokality, kde takisto skúšame nejaké fotenie, filmovanie a zdokumentovanie tých našich ciest, čo robíme pod vodou. Dokázal by si třeba vypíchnout jednu takové místo, kde fakt jako se potápělo nejlíp? Tak naše obľúbené, chodili sme sa potápať na ostrov Krk, kde jeden z našich členov a kamarát vlastnil dive centrum. Tam sme to tento rok ukončili, chodievame dosť pravidelne do Egypta. Egypt, veľmi krásne lokality, takže taká, ale srdcovka naša je ten chorvátsky ostrov Krk a tam jeho lokality. Tak já ti přeju, ať se ti daří jak na motorce, tak v potápění, ale hlavně v tomhletom krásném koníčku. Moc díky, že si přinesl ten model a pokud se vám to líbí, tak určitě se zajďte podívat i na tu stálou expozici do Bravantic, anebo vůbec sledujte Miloše, protože si myslím, že ty jsi takový akční člověk, že určitě budeš ještě vymýšlet zase další a další aktivity, nejenom třeba z toho světa modelářství. Moc díky, že jsi za náma dneska přišel. A ďakujem za pozvanie a takisto opakujem, pozývam aj ja, každý nech sa príde pozrieť na tú našu zbierku. Ďakujem. Taky děkuji a vám díky, že jste se dívali a u dalšího dílu Valašské besedy zase někdy nashledanou.